Dobrý den. Sledujete nebo posloucháte podcast HR News. Dnes natáčíme ve školícím středisku společnosti ICT Pro. Mým dnešním hostem je Zuzana Zborejová, lektorka osobnostního rozvoje, lektorka a koučka. Dobrý den, Zuzana. Dobrý deň. Zuzano, co z těchto rolí, které jsem představil, tedy lektorka, koučka, terapeutka, u vás v současné době převažuje? Ja myslím, že to mám dosť vyvážené. Dokonca aj v rámci jedného týždňa mám určené dni, ktoré sú len pre individuálnych klientov a potom mám určené dni, ktoré sú práve pre tie školenia. Pro ICT Pro vedete program, který se jmenuje Manažerská akademie. Jak je tento program koncipován a pro koho je primárně určen? Obsahuje niekoľko tém, ktoré sú vlastne dôležité v rámci tej role manažera, jak po osobnostnej stránke, tak vlastne po tej pracovnej, čiže smerom k sebe a smerom von k týmu. A obsahuje teda prácu nejakú so sebou, so stresom, s nejakým tlakom, emóciami. Veľmi veľa času venujeme komunikácii, zvládaniu nejakých náročných situácií, konfliktov a samozrejme vedenie ľudí ako také. A pozerali sme sa aj na otváranie mysle, pretože aby sme vôbec sa mohli školiť, tak potrebujeme byť trošku otvorení tým novým myšlienkám. Takže aj tomu, a takisto aj líder potrebuje byť otvorený novým myšlienkám. No a záver sme mali určený kreativite, kde teda sme sa fakt viac menej hrali a snažili sa ten mozog trochu namáhať inak. Co je cílem programu? Už jste vyjmenovala jeho jednotlivé fáze, ale co by si po skončení programu měli jeho účastníci odnést? Účastníci by si mali odniesť hlavne nejakú svoju stabilitu v tej roli toho lídra a ukotviť sa možno v nejakých tých vedomostiach, zručnostiach, schopnostiach a samozrejme objaviť možno aj nejaké ďalšie silné stránky, ktoré doteraz nevedeli, že ich majú, pretože ich nemali kde využívať, ale potrebujú ich k tej roli toho lídra. A vaše role byla teď několik dní lektorka, ale už jsem tedy vaši praxi jako kouče a terapeuta zmiňoval. Jak se doplňují a co vám pomáhá v roli lektora z těch dalších dvou rolí? Myslím, že podstatná vec je zostať pri realite. Vlastne tým, že som aj coach, tak sa stretávam s jednotlivými úrovňami, aj či už sú to manažéri, lídri alebo aj jednotliví zamestnanci. A tým pádom zostávam v realite, zostávam pri tej praxi, ktorú potom môžem lepšie aplikovať do tých školení a som autentická, viem, čo tí ľudia prežívajú, takže aj nejaké tie hry alebo aktivity viem koncipovať nejak tak, aby boli pre nich uchopiteľné a vedeli sa v tom nájsť. Jedna z částí tohoto programu, když jsem se na něj díval, byl osobní leadership, sebemotivace, mindset, což je velmi často používané slovo, ale k tomu se dostaneme. Používáte i nějaké konkrétní techniky v této oblasti, nebo to takhle nejde říct? No, tie techniky sú také celkom ako individuálne a mala by to byť nejaká čerešnička. V podstate nemalo by to byť založené, že naučíme sa techniky, pretože pokiaľ ich nemám o čo oprieť a nevyznám sa sám v sebe a neviem, ktorú môžem vlastne v ktorej oblasti využiť, či som vôbec schopný, tak tie techniky zostanú naozaj len po povrchu niekde. Čiže ten základ, keď sa pýtate, v čom to je, tak je to sebapoznanie a naozaj aj v tom programe je naozaj hlboké sebapoznanie, aby ten líder vedel vlastne s čím narába, aké tie jeho nástroje konkrétne sú. A vlastne tie techniky si potom vyselektoval tie presne, ktoré potrebuje. Sebepoznání, to zní hezky, ale co je k tomu potřeba udělat, aby se ta cesta vůbec otevřela? Tak nastavenie vôbec tej hlavy, preto máme prvú tému je vlastne nastavenie mysli. A už len tá informácia, že existuje nejaké rastové alebo fixné nastavenie. Ja používam teda nejaké aj testy, nejaké dotazníky v rámci toho, ktoré sú naozaj individuálne a ten človek sa dozvie niečo sám o sebe. Vysvetľujeme si tie súvislosti, ako sme k tomu došli. Vysvetľujeme si rôzne presvedčenia, ktoré teda vyplývajú buď z toho fixného alebo z toho rastového. Takže tí ľudia sa viac menej počas toho procesu vedia utriediť, kam patria, v ktorých situáciách majú fixné nastavenie, kde to rastové. A potom si hovoríme, akým spôsobom sa pracuje vlastne na tom, aby sme tú myseľ otvorili a pretvorili. Ale samozrejme, každý má tú kapacitu niekde inde, takže to tiež potrebujem vedieť. Dají se nějak definovat limity, která ta motivace má
když to bude sebemotivace, anebo když budu potřebovat konzultaci nebo pomoc zvenčí? No, ja musím mať hlavne dobrý dôvod, prečo chcem tú zmenu. To znamená, potrebujem si najprv uvedomiť, že sa niečo deje, čo mi nevyhovuje, a potom môžem vlastne pátrať po tých cestách, ktoré sú pre mňa zvládnutelné a priateľné. No a keď zistím teda, že niečo nie je zvládnutelné, tak hľadám pomoc zvonku. Ale na to potrebujem byť otvorený a vedieť pracovať aj s chybou, pretože pokiaľ chybu vnímam ako sklamanie a akýkoľvek svoj nedostatok vnímam ako sklamanie, tak nikdy nebudem žiadať o pomoc a nedostanem sa nikam. Tak musíme byť pořád ve stresu, ne? Nie, nejde o stres. Nie, ten nás môže práve zastaviť, hej, že ten stres, nie. To nemá byť hlavná motivácia určitě. Mluvili jsme o změně mindsetu. Pro mě osobně ten mindset je takový trochu buzzword, velice populární slovo, mnoho lidí o něm mluví, ale dobře, co to má znamenat podle vás? Nastavenie mysli. Nejaká otvorenosť tej mysli. A zahrňuje práve tie presvedčenia naše, ktoré častokrát voláme aj názory. A schovávame sa za ne a máme pocit, že to sú nejaké naše hodnoty, ale pritom si vôbec neuvedomujeme, či sú nám prospešné alebo nie sú. To je taká tá základná otázka. A hlavne za tými presvedčeniami je vždy nejaký pocit. To znamená, ja potrebujem vedieť, z akého dôvodu a z akého pocitu vychádza to moje presvedčenie. Či je to zo strachu, alebo je to z nejakej radosti. To znamená, tam, kde je strach a negatívna emócia, tak viem, že by ma to mohlo brzdiť, že to asi nie je úplne to prospešné pre mňa. No a teď změním opět to slovo stres, protože to může, ten stres může tyto změny provázet. Pracujete i se stres managementem ve vašem programu? Určite. Každého zase stresuje niečo iné. Jedna situácia môže byť ako keby nabíjajúca alebo nejaký motor pre človeka, ale tá istá situácia môže byť pre niekoho práve tá brzda alebo tá stopka. Preto tam je to seba poznanie vždy za týmto dôležité, ako som na tom ja a vlastne z čoho to vyplýva, kde som ja osobnostne nastavený a trvá na aké vzorce alebo na aké skúsenosti mi to naskakuje. No, já vím, že je to zkrátka generalizování, ale lidé hledají jednoduchá řešení. Například ve zvládání stresu. Věříte některým technikám, které mají pomoci? Určite. Tak do toho patrí aj ten time management, ktorý je súčasťou vlastne tej akadémie manažerskej. To znamená, ja sa potrebujem zamýšľať nad tým vlastne, čomu venujem ten čas, čomu venujem pozornosť, aby toho nebolo veľa. Ale rozhodne verím technikám, ale to už sú také terapeutické, samozrejme nejaké dýchacie cvičenia. Hej. Potom je tam semafor Ekmanov. To je normálne, si predstavíte semafor, červená, oranžová, zelená. Je to veľmi jednoduché, si to treba aj nakresliť a nalepiť niekde na stôl. Červená znamená stop, to znamená, ako náhle cítim, že niekde už vo mne sa vynára nejaká intenzívna emócia, náhla, na ktorú som sa nemohla pripraviť, tak jednoducho sa zastavím, to je tá stopka, prestanem rozprávať a snažím sa vlastne venovať pozornosti napríklad počítaniu do 10. To znamená, že tá emócia nemá úplne šancu ma celú ako keby obsiahnuť, ale ten mozog si zachovávam vlastne, aby zostal so mnou v miestnosti tým, že sa sústredím na to počítanie a tým pádom sa mi darí tú emóciu spracovávať. Ďalšia oranžová vlastne to svetlo znamená, že si môžem pomenovať tú emóciu, aká to je. Tak si poviem, že teraz som naštvaná. A to je ďalší spôsob, ako spracovávam tú emóciu. Takže opäť klesá tá emócia. A tá zelená znamená, že už teda, keď tá emócia klesne na základe toho, že nepustím ten mozog z rúk, ale zamestnávam ho, tak vlastne môžem potom urobiť nejaké rozhodnutia alebo začať komunikovať. To znamená, že v té chvíli už emoce, a hlavně emoce, neovlivňují náš relativně zdravý úsudek a už jsme zase při smyslech. Áno, samozrejme, že my tú emóciu nejakým spôsobom ešte cítime, ale nie je to úplne ten afekt, kedy nie sme naozaj schopní absolútne rozmýšľať alebo čokoľvek zmysluplné zo seba dať von, pretože sme úplne v obklúčení emócie. Na druhou stranu má smysl úplně ty emoce potlačovat, protože mnoho lidí, z mé zkušenosti tedy, aspoň se o to snaží. Na druhou stranu, ale ono to bouchne někde jinde. No, preto som použila slovo spracovávanie tej emócie sa deje vlastne vďaka tomu, že zapájam aj do toho ten mozog a pomenovávam tú emóciu. To znamená, ja ju od seba neodháňam, ja si ju nechám, akurát s ňou vlastne sa snažím narábať. Potlačanie emócií
je určite v rozpore s akoukoľvek prírodzenosťou a práve ľudia si neuvedomujú, že keď potlačajú negatívne emócie, tak vlastne potlačajú aj pozitívne, pretože sa to nedeje oddelenie. Jednoducho, ako náhle sa učím potláčať emócie, tak potláčam jak jedny, tak aj druhé. To znamená, nebudem postupne schopná prežívať pozitívne emócie, tým pádom samu seba odrezávam od nejakých zdrojov, ktoré mi môžu slúžiť práve ako dobíjacie baterky a vôbec radosť do života. Jasně, no ale tyto informace asi nejsou univerzálně přenositelné a ty modely jinak. Každý z nás to má asi jinak. No, tak ľudia hlavne nevedia, akým spôsobom sa tie emócie spracovávajú. Čo to znamená spracovávať emócie? Že to nie je vyhadzovanie zo života a snažiť sa nejak prekryť alebo ignorovať tie emócie, ale práve povedať si, že je to súčasť normálneho života. Emócia je v podstate nositeľ informácie. Už len to, že si to pomenujem týmto spôsobom, mi môže pomôcť nesnažiť sa za každú cenu zbaviť tej emócie. Je to vlastne dôležitá informácia. Ja len potrebujem sa zastaviť a opýtať sa, akú informáciu mi nesie. Či narážam na nejaké svoje hranice, alebo vlastne sú nejaké potreby, ktoré ja som doteraz nevyslovila a už by bolo na čase, aby som ich povedala. Alebo naráža na nejaké moje nedoriešené záležitosti vo mne. Proste akúkoľvek emóciu, informáciu môže niesť tá emócia. Takže už len to prerámovanie toho pohľadu na tú emóciu pomáha vlastne ich začať spracovávať. A to je spracovávanie emócií. Takže zpět k time managementu. Mám to chápat tak, že si mám udělat nejdřív pořádek, abych nemusel řešit stres management. V podstate áno, je to jedna zložka. Je to jedna zo zložiek. Ďalšia vec sú samozrejme vzťahy a všetky ostatné záležitosti a potom aj tie fyziologické a tak ďalej. Takže nie je to len jedna zložka. Dokáže pak, nebo znova, jak může manažér pomoci v této oblasti, tedy time managementu, a potom svému týmu, který řeší další populární slovo, prokrastinaci často například? To je také zaujímavé slovo. Zase nie je úplne dobre uchopené v podstate v rámci toho marketingu, pretože prokrastinácia v podstate je niečo, čo už patrí viac menej do rúk nejakého odborníka, pretože za tým už sú nejaké úzkosti, ktoré môžu vlastne viesť až k depresii. Ja sa k prokrastinácii ako takej dopracujem tým, že som vyčerpaná a tým pádom začnem vytesňovať úlohy, ktoré sú pre mňa náročné a vyčerpávajúce, pretože už na to nemám silu. A prokrastinácia, ktorá je marketingovo vnímaná ako nejaká lenivosť, tak na jednej strane môže byť aj prospešná v rámci kreativity. Ja sa potrebujem nudiť, aby som sa oprostila od všetkých naplánovaných vecí, aby som mohla vlastne prichádzať na nejaké nové nápady. Takže ono zase, jak sa pozrieme na tú prokrastináciu, z ktorej strany. Ale určite je dobré, keď manažér sám má nejak uchopený ten time management, pretože to ide z neho. Aj tie hodnoty v tom tíme, aj nastavenie nejakých pravidiel a tak ďalej, tak to ide u neho, od neho. Já znám mnoho manažerů, kteří byli na mnoha programech time managementu a stejně se to nikde nepodepsalo. No, tak potom sú za tým moje vlastné hodnoty a priority a to už o tom seba poznanie. Ja vlastne potrebujem mať na to naozaj pádny dôvod, aby som došla k nejakej zmene a hlavne aj tú otvorenosť a zase dôvod, aby som si aj zo školenia niečo odniesla, ale aj aplikovala to do tej praxe. Takže pokiaľ zostanem len pri teórii a odškrtnem si a donesem si certifikát, tak to mi asi nezaručí tú spokojnosť. Máte pro účastníky vašich kurzů nějaké náměty pro to, jak si svůj čas efektivně spravovat, co jim může pomoci? Určite tá prvá je matica priorít. To znamená, potrebujem vedieť, čo je urgentné teraz hneď, čo môžem odložiť a takisto, či to musím urobiť ja, alebo to môžem na niekoho delegovať. Takže to je prvá matica, z ktorej mi naozaj výjdu nejaké 4 okienka, kde si môžem tie úlohy rozložiť. A potom je dobre sa zamyslieť ešte nad nejakými zlodejmi času, to znamená vlastnými, ktoré si spôsobujem ja sama tým, že sa zaoberám, nechám sa rozptylovať, alebo mám pocit, že všetko musím urobiť ja sama, alebo všetko musím urobiť na 100%. A potom sú to teda cudzie, ktoré prichádzajú zvonku a to môže byť napríklad nejaká neutriedená databáza alebo ľudia, ktorých pustím a vstupujú mi do toho nejaké dlhé telefonáty a čokoľvek, alebo časté porady, to teraz sa mi
nejak tak objavuje v tých školeniach v rámci ľudí, že ako neustále máme nejaké meetingy a nemáme čas vlastne pracovať. Tak aj na toto je dobré sa pozrieť a teda to musí poriešiť niekto vyššie. Já jsem jednou slyšel takový bonmot, který se týkal time managementu a ten říkal, že time management naopak vede k tomu, že člověk rychleji vyhoří. Že je obětí té metodiky zvolené. Tak to som ešte nepočula a neviem si predstaviť, jak narába potom s tým, jak to možno uchopil a pochopil ten človek, pretože to by malo viesť práve k tomu, že si vytvorím nejaký čas. Ono totiž to do toho plánovania týždenného aj denného by sme mali zahrňať aj súkromný život. To znamená vytvoriť si tam tie okienka. Potom sa nám nestane, že nám do toho niečo skočí, niečo nepredvídateľné alebo niečo, na čo sme zabudli, pretože sme fixovaní len na tú pracovnú časť. Vlastne ten deň by sme mali vnímať ako celok a vytvoriť si dostatok priestoru aj na tie súkromné veci. Velké téma v oblasti leadershipu je emoční inteligence. A často se setkávám s tím, že mnoho manažerů má skvělé analytické uvažování. Ale to tak příroda asi udělala, že ta analýza odporuje syntéze. A pro mě emoční inteligence znamená forma syntézy. To je taká tá dvojrola alebo trojrola vlastne toho manažera. Jedna vec sú tie odborné nejaké schopnosti v rámci toho oboru, kde pracuje. A druhá vec je vlastne práca s tými ľuďmi, pretože ten manažer potrebuje mať aj tieto zručnosti a schopnosti. A do toho patria aj nejaké tie sociálne zručnosti. To znamená, je tam aj to sebaovládanie, je tam aj to sebapoznanie, je tam aj práca s emóciami vlastnými. Patrí do toho asertívna komunikácia, na ktorej tiež potrebujem pracovať. A základ asertívnej komunikácie je vlastne rešpekt nejaký, a práca s emóciami, vyslovovanie emócií v rámci tej vety. Takže to je niečo, čo do určitej miery samozrejme sa dá naučiť, ale tak niekto to môže mať uchopené ako čisto nejakú schému, do ktorej si dokladá. Aj tak sa dá fungovať, keď už nemám iné možnosti, že naozaj som silne analytický typ. Ale zase viete, ono sa to líši od pracoviska. Jasné, že pracujem s ľuďmi, či na IT oddelení, kde sú všetci analytickí, alebo niekde medzi obchodiakmi, kde je teda veľa extrovertov. Ale proste niekde si to vyžaduje viac tých schopností a intenzívnejšie, niekde stačí menej. Hej. Naozaj asi ITčkári nepotrebujú, aby okolo nich skákal a zabával ich tam a proste robili nejakú show, takže... Myslíte, že můžou právě v oblasti emoční inteligence pomoci některým lidem, právě těm analytickým typům, metodiky, které popisují jednotlivé lidi a jejich osobnosti v určitých barvách, podobách. Setkala jste se s ním? Áno, v podstate nejaký taký návod na tých ľudí. Je to tak? No, ale tak či tak potrebujem na základe niečoho ich identifikovať. Takže ja myslím, že školenie úplne stačiť nebude. Samozrejme, ako sa záleží do akej miery, ako sa bavíme, aký stupeň toho analytického človeka to je. Ale mala som trebárs na coachingu zrovna z IT oddelenia klienta, ktorý vlastne tú komunikáciu nejakú medziľudskú úplne nejako nezvládal. Tak jemu sme vyslovene vytvorili šablónu. A do tej šablóny mailovej napríklad mal tam dobrý deň na základe vašeho požiadavku a tak ďalej. Tak jednoducho mal takúto mustru, takú šablónu a do toho si vkladal tie svoje odrážky, aby to nevyznievalo arogantne, aby to proste bolo nejakým spôsobom ľudské. Takže... Napadá mě hodně přirovnání, kterými teď... No to nebudu. Pojďme radši k asertivitě. Dobre. Po letech, kdy asertivita byla proškolená snad ve všech firmách a potom byl takový menší gap, taková odluka, tak si myslím, že to téma se opět dostává do hry. Co je a co není asertivita podľa vás? No, ešte stále sa stretávam s nejakým presvedčením, že asertivita znamená povedať nie. A vlastne od toho sa to celé odvíja a tí ľudia sa nevedia k tomu častokrát práve tí vzťahoví
A takí tí spolupracujúci tak majú normálne obavu z toho, keď aj prídu na školenie o asertivite, že to nezvládnu, že nevedia, akým spôsobom k tomu. Pritom asertivita vôbec nie je o tom nie, ale je práve o tom vzájomnom rešpekte, akým spôsobom prejaviť a upokojiť emócie toho druhého človeka, zároveň vlastne vložiť tam tú svoju potrebu a zostať v rešpekte a zacieliť to vlastne na ten cieľ a na to nejaký ten odstup a nejaký nadhľad, ktorý potrebujeme. Takže ono to vôbec nie je o rozprávaní toho nie. Takže není to o tom, že se dají definovat hranice mezi asertivním chováním a naopak manipulativním. Určite. Jedná sa aj o hranice. To znamená, to, čo si ja vložím do tej asertívnej vety, tak môže byť moja potreba, moje nastavenie hraníc, môj nejaký názor, čokoľvek, nejaká kritika, čo sa mi nepáči, akurát to robím rešpektujúcim spôsobom, jak sebe, tak tomu druhému. Takže tam ide hlavne o tú rovnocennosť. Nie je to len o tom, že ja sa vymedzujem. Je tam vlastne prvá zložka tej vety ošetruje toho druhého človeka, to znamená, ja mu prejavím pochopenie, záujem, popíšem mu, čo vidím, vnímam, že asi z jeho pohľadu to môže vyzerať tak, napriek tomu ja to vidím inak. Hej, vlastne ja zostávam v tom rešpekte. Malo by to byť niečo, čo približuje tých ľudí k sebe a cítia sa tam dobre a vytvára dobrú atmosféru a nie niečo, čo ich oddialuje a ja si dám tu na bariéru a jednoducho júpi, jak sa dobre cítim, konečne som si nastavila hranicu. Hej, ale to je niečo, čo tých ľudí oddialuje. Takže asertívna komunikácia, pokiaľ je dobre uchopená a ľudia naozaj porozumejú, čo to znamená, tak je to vlastne tvorenie tej sounáležitosti, český výraz krásny, hej, medziľudskej nejakej blízkosti. Takže hranice nenastavovat v oblasti asertivity. Ale já si dokážu představit, že pokud se budeme bavit o týmu, který je ještě méně zkušený a třeba jsou to i manažeři, kteří začínají na manažerské pozici, tak to poměrně jasné definování těch hranic, co se v komunikaci týmu ještě může a co nemůže, by mohlo být prospěšné. Hranice áno, bariéry nie. Sú aj komunikačné bariéry, ktoré sú vlastne spôsobené nejakými zaužívanými spôsobmi komunikácie, práve keď tam nie je prejavený ten rešpekt, ale snažím sa len nejak prežiť a snažím sa rýchlo dostať z tej situácie a všetkých od seba nejak odohnať, pretože nezvládam vlastné emócie alebo nemám pocit stability. Tak to je vlastne tá bariéra komunikačná. Asertivita je niečo, čo určuje hranice, ale vlastne v tom pozitívnom. Že OK, ja mám ja rešpektujem tú tvoju, ja ju vidím, ale potrebujem, aby si videla aj ty tú moju. A pokiaľ ju budeme rešpektovať a vidieť ju navzájom, tak vlastne budeme môcť spolupracovať. Ja to vnímam ako plot a susedia dvaja. Kľudne sa môžu baviť cez plot, tvoriť susedské vzťahy, ako náhle tam začne rásť čerešňa na tom plote a už presahuje jednému aj druhému a nebude začne tam rozrývať niečo, tak tam už začína byť ten problém. Musíme prísť tam a riešiť to. Takže hranice áno, ale nie bariéry. Vidíte, takže už se nemusím ptát na poslední otázku, kterou mám připravenou k asertivitě. A ta je, jestli může přílišná asertivita vést až k negativnímu vnímání ostatními kolegy. No, tak to by bolo vlastne nepochopený pojem celkovo tej asertivity, pretože tam má viesť vlastne k pozitívnym vzťahom, budovaniu rešpektu a vlastne približovaniu sa tých ľuďoch, pokiaľ je správne uchopená. Takže nemala by viesť ničomu negatívnemu. Môže byť zneužitá na manipuláciu, ale to je vlastne už zneužitie niečoho, nejakého nástroja, ktorý sa dá uchopiť samozrejme rôzne. Velmi těžké téma. Motivace týmu. Jak pracovat s motivací vlastního týmu, když souhlasím celkem s názorem, že motivace zvenčí úplně nevoní, že funguje ta motivace, která je vnitřní. Ale jak ji probudit? Veľmi motivačná býva osobnosť lídra ako taká. Že ľudia sú ochotní ho nasledovať, nespochybňujú. Je tam dôvera nejaká v tej atmosfére, vie nastaviť vlastne tie mechanizmy na tej ľudskej báze a to je niečo, k čomu nepotrebuje vôbec tú odbornosť nejakú svoju, ale to je práve tá jeho osobnosť. Je, že on v podstate ako keby nedáva im, ja mám také prirovnanie, nedáva im nástroje a neukazuje im, ako stavať loď, ale naučí ich vlastne túžiť po šírom mori. Takže vlastne nejaká tá vízia, nejaké tie ciele, nejaké tie hodnoty, ktoré v tom týme máme a vlastne tá osobnosť, ktorá je nasledovania hodná a tej dôvery, vzbudzuje dôveru, to je ten základ. Ale to sa buduje práve aj tým uznaním, priestorom na vyjadrenie sa,
Aby tí ľudia mali pocit, že sú naozaj dôležitou súčasťou tímu. Že to nie je ten štýl, príkaz, zákaz, buďte ticho, lebo já jsem povedal a tak ďalej. No, přesně tyhle ty konkrétní příklady mě zajímají, protože se vším respektem tohle zní skvěle, zní to perfektně, ale ta realita, jak pak s tím pracovat? Áno. No ja potrebujem vedieť, dať ľuďom ten priestor a vlastne nebať sa toho, že príde nejaký iný názor, že príde nejaké, lebo tí ľudia potom nebudú rozprávať. Ja nebudem vedieť, čo sa deje v tom tíme, ja nebudem vedieť vlastne, čo sa deje v tých ľuďoch a ja potom nemôžem nijak nastavovať motiváciu, keď neviem, čo tých ľudí by mohlo motivovať. Keď im nedávam priestor na vyjadrenie, keď sa nepýtam, keď mám s nimi treba len raz alebo dvakrát do roka nejaký hodnotiaci pohovor, tak ja vlastne o tých ľuďoch nič neviem. Ako môžem hľadať motiváciu? Potom môžem len niekde tak ako všeobecne si myslieť, že teda buď tie peniaze, alebo si teda poviem, že tak buď rád, že vôbec nejakú prácu máš, ale to naozaj nie je ako motivačné. Tohle je přece i otázka výběru lidí, kteří zastávají manažerské pozice, protože to není otázka vyloženě na manažera, ale možná je to otázka dovnitř do firmy a na firemní kulturu. Áno. Áno, a za tým býva veľa vecí. No. Niekedy si môžem povedať, že nemám inú možnosť. Niekedy si môžem povedať, že vlastne tá hierarchia nastáva, už tu pracuje dlho, je tu najdlhšie, tak asi by to mal byť on. Takže tam ten výber zamestnancov a tých manažerov je veľmi dôležitý, lebo mi tvorí celú klímu v tej firme. Jak se mají manažeři vypořádat s tím, že jejich tým je rozmanitý? A to osobnostně, tak i formou práce, protože remote přinesl velmi jiné rozdílné nároky na jejich činnosti. Tohle je všechno přece něco nového. Áno, a viem si predstaviť, že je to náročné a že vlastne predstava toho, že ja mám niekde ísť teda ešte študovať nejakú psychológiu, aby som sa vyznal v tých osobnostných typoch, tak je asi veľmi náročné naozaj pre každého. Samozrejme sú školenia, kde sa to dá nejakým spôsobom rozkľúčovať na nejaké základné body, podľa čoho si tých ľudí otypujem. Ale myslím si, že nič nie je dôležitejšie, ani nič mi nedá viac informácií ako môj vlastný kontakt s tými ľuďmi. Pýtanie sa, čo potrebujú, jak o tom premýšľaniu, vlastne seba poznávanie, spoznávanie tých ľudí, ktorých tam v týme mám, tráviť s nimi čas a nebyť niekde zavretý vlastne, ale len rozdávať úlohy. No. Takže keď sa ja dopýtam, jak to vnímajú tí ľudia a čo vlastne potrebujú, po čom túžia, kde vidia nejaké možnosti, tak ja získavam informácie priamo od nich. Ja nemusím nikde chodiť, nič špeciálneho študovať, potom chodiť niekde s nejakým návodom a pozerať sa spoza rohu, že či je to ten, alebo je to modrý, alebo je to zelený, alebo aký to je. Jednoducho komunikujem s nimi, pýtam úplně sa. Stejně, jestli je to jedna generace, druhá generace. Říkat, že ta nová digitální generace je úplně jiná, že chtějí jiné věci, než jsme třeba chtěli my a tak. No, jasné. S čím třeba vůbec nesouhlasím. No, tak je to také rôznorodé, ale tak pokiaľ mám záujem, je to zber informácií pre mňa. Takže potrebujem. Zmiňovala jste, že se věnujete také kritickému myšlení, kreativnímu myšlení, což jsou úplně ne totožné, ale jsou to spojité nádoby. Jak se dostat k tomuto tématu, protože kritické myšlení není každému vlastní. No k tomu potrebujem asi trošku aj to seba poznanie, vlastne tú prácu so sebou, kde mám aké bariéry, prečo mi nedovolujú vlastne vidieť veci z odstupu, prečo mám tendenciu trebárs prvoplánovo veriť nejakým informáciám, z čoho mám strach, či to vlastne pre mňa predstavuje nejakú istotu, akákoľvek prvá informácia. Hej, prečo trebárs mám problém si tvoriť názor. Možno sa ma na to nikto nikdy nepýtal, alebo jednoducho som nesmela vyjadrovať svoje názory. Toto všetko vlastne je brzda ku kritickému mysleniu potom v dospelosti už teda, keď zostaneme pri tých deťoch. Hej, že vlastne naplňať nejaké očakávania, tak je vlastne brzda k kritickému mysleniu. Takže potrebujem zostať Čemu je vedieť. nám kritické myšlení dobré? No, aby sme sa vedeli zorientovať a nenamočali sa do niečoho, kde sa vlastne nechceme nájsť potom a čo si budeme vyčítať, alebo nás to zavedie vlastne do nejakých vôd kalných, keď už to tak nazvem. Alebo nám to zabije kreativní myšlení? Zabije nám to kreatívne myšlenie, áno. Vlastne ten odstup je pri jednom aj pri druhom dôležitý. Schopnosť vidieť veci v širších súvislostiach, ale na to potrebujem vedieť a pracovať s nejakou chybou opäť. Hej? A nemôžem sa báť, že teda urobím nejakú chybu, že sklamem samu seba alebo nenaplním nejaké očakávanie niekoho, keď si budem myslieť niečo iné.
alebo spochybním trebárs to, čo mi ten človek hovorí a budem chcieť hľadať nejaký svoj vlastný názor. Ještě než se dostaneme ke kreativnímu myšlení, tak ta práce s chybou, když jste ji zmínila, tak je velmi časté téma firemních školení, firemních programů a dokážu si představit, že je to téma, protože v tom pracovním prostředí velmi často lidé vystupují jako bezchybní jedinci. No, tak toto sa opiera vyloženie o nejaké moje osobnostné predpoklady a o nejaké moje programy a vzorce, vlastne, ktoré som nabrala životom. Prečo ja nie som schopná a prečo vlastne na tú chybu pozerám ako na niečo negatívne. A veľmi to vlastne na moju hodnotu naráža. Hej? Prečo to ja mám spojené s vlastnou hodnotou trebárs a veľmi to súvisí práve aj s tým fixným rastovým nastavením. To je ten mindset v podstate, kdežto ten fixný samozrejme má problém s chybou, berie to ako vlastné osobné zlyhanie a ten rastový berie tú chybu ako prirodzenú súčasť. Takže vlastne je to nastavenie mysli, je to vlastne školenie, ale iným spôsobom nejak pomenované. Souvisí to i se sebevědomím. Určite. Jo. Určite. Kreativní myšlení. Zase dokážu si představit, třeba pro mě to snad není až tak velký problém, ale pro plno lidí kolem mě kreativita znamená, že se teď přesunou do kouta a řeknou, já přece žádnou kreativitu nemám. Od toho já tady nejsem. Každý deň potrebujeme kreativitu a aj ho vlastne využívame. Už len keď si predstavíme, že ideme domov a rozmýšľame, čo si dáme na večeru, akým spôsobom uvaríme to vajíčko, tak aj tam potrebujeme kreativitu. Kdekoľvek potrebujeme niečo vyriešiť, že sa ocitneme v nejakej situácii, tak tú kreativitu využívame. Ale samozrejme, každý má to nejak inak vyskladané. Nie každý je schopný tvoriť nejaké šialené diela. Od toho vlastne závisí to aj od našej osobnosti, nejakej biológie, to znamená, jak ten mozog je vyskladaný, hej, a záleží to aj od nejakých skúseností, ktoré sme nabrali životom. Takže kreativita je taká rôznorodá. A jak můžou lídři pomoci pro to, aby jejich tým začal být kreativní, je velmi vágní obrat, ale aby svému týmu řekli, že není problém být kreativní, naopak, aby to podporoval. Ja sa budem asi opakovať, ale príkladom má ísť vlastne ten líder, ktorý nedevalvuje, neponižuje, nekritizuje ľudí, keď chodia s myšlienkami a nápadmi, ktoré nie sú úplne hneď dokonalé, ktoré nie sú proste hneď také, ktoré vyriešia problém. Jednoducho nechávať im priestor bez hodnotenia a bez posudzovania na zber myšlienok. A ani sa tu nemusíme baviť o tom, že majú priestor robiť chyby, pretože nie každé pracovisko samozrejme umožňuje robiť nejaké chyby, ale vlastne nechať tým ľuďom priestor, aby mohli vyjadrovať nejaké názory, aby mohli chodiť s nejakými nápadmi bez toho, aby boli posudzovaní, lebo to je tá najväčšia brzda, že tí ľudia si povedia, že to fakt nemá zmysel, že ono to síce povie teoreticky, ale vlastne prakticky naozaj sa k tomu nikdy nedostaneme. Takže v podstate ono je to jak rodičovstvo. Ono to vedenie tých ľudí je presne to isté ako to rodičovstvo. Takže je to vlastně nějaký soubor návyků, který lze na sebe aplikovat a rozvíjet, dodržovat. Áno, áno. Jste také coach. Jakou přidanou hodnotu má coaching a co to coaching je? Poněvadž trh v oblasti coachingu je téměř nekonečný a těžké se v něm vyznat. Tých coachingových prístupov je hrozne moc a možno nie som úplne ten štandardný coach, pretože ja tiež pátram aj v rámci nejakých coachingových sedení po nejakej aspoň trochu podstate, o čo sa opiera ten problém. Pretože pokiaľ budem dávať len nejaké aktuálne techniky na aktuálnu situáciu, riešenie konkrétneho problému, tak sa mi môže stať, že ten klient vlastne zažije niečo podobné, ale bude to trvať v rúžovej farbe, bude to situácia a znova sa mu to zopakuje a nebude to vedieť vyriešiť. Takže snažím sa nedávať nejaké techniky. Samozrejme, coaching neobsahuje rady. Coach by naozaj nemal radiť, ale mal by sa snažiť nejak toho svojho klienta podporiť alebo pomôcť mu nájsť jeho vlastné zdroje, o ktorých nevedel, na to, aby vedel vyriešiť vlastne ten problém pomocou otázok a dopytovania sa. Tým pádom otáča mu uhol pohľadu takým smerom a hľadanie takých možností, ktoré ho samého vlastne nenapadli. Mohou i manažeři využít některé
věci, které coaching nabízí a některé metody ve své dennodenní práci s týmem? Určite. Už som ich spomínala. Vlastne je toto dopytovanie sa tých informácií. A vlastne bez toho, aby som si ja tam vkladala nejaké hodnotenie alebo nejaké domnienky, tak ľudne sa toho človeka spýtať, ako si na to prišiel, čo ťa k tomu viedlo. Hej, vlastne, a vieš mi k tomu ešte niečo iné povedať. A jak by som sa ja teda mohol pozrieť na to tvojimi očami? A vlastne to sú tie otázky, ktoré zároveň zbieram informácie, ale zároveň vlastne podnecujem toho človeka, aby nejak inak myslel alebo vôbec premýšľal a spracovával tie informácie, vedeli ho dovzdávať a pomenovávať si tie veci. Takže coachingový prístup určite je vlastne spôsob situačného vedenia ľudí. Jak to udělat, aby tyto otevřené otázky byly položené přívětivě a nespůsobovaly na druhé straně takový skoro militantní pohled, že jsem tlačený do kouta? Áno. Tak keď nemám osobnostnú výbavu, že proste som nejakým spôsobom kľudný a zrelý človek, tak je dobré si nechať poradiť a vlastne dá sa to naučiť pracovať vlastne v rámci coachingu aj nejakých školení. Ale vždy je lepšie mať individuálneho nejakého mentora alebo z niekoho, kto so mnou individuálne pracuje, pretože tam naozaj sa môžem prejaviť, môžem sa dopýtať, môžeme tam vychytať nejaké tie konkrétne veci, ktoré by mohli byť tou brzdou alebo nejakou prekážkou tomu, nie v rámci toho kolektívu, no, lebo nie každý je zase schopný aj v rámci kolektívu sa ozvať napríklad. Vašemu odvětví se věnujete řadu let a mě by zajímalo, jestli vidíte v poslední době něco nového, co je na trhu, nebo zda firmy poptávají úplně něco jiného, než tu bylo, nebo existují i nějaké trendy, kudy se bude oblast soft skills vyvíjet, nebo je to pořád to stejné? Myslím, že sa to nejak obmienia trošku, niektoré veci ostávajú. Ale teraz, čomu som sa aj ja vlastne začala viac venovať, tak sú medzigeneračné rozdiely, pretože vlastne veľa ľudí zo staršej generácie ešte pracuje, pretože ich je naozaj veľa. To znamená, že ten trh nejak musí ich zaradiť do tých pracovných úloh a nejak si ich tam ešte nechať. Zároveň sú veľké rozdiely potom medzi tými mladými, ktorí prichádzajú už úplne inými predstavami a očakávaniami v rámci toho trhu, tak aby tam nevznikali zbytočné konflikty a dá sa to krásne zladiť a vlastne na čo môžeme napojiť, kde môžeme jeden druhého využiť a obohatiť sa, tak to je asi taký smer, taký celkom zaujímavý pre mňa, keďže ja robím aj rodičovské poradenstvo a rodinnú terapiu, tak tam sú tie generácie vlastne neustále na stole a to je niečo, čo mi dáva ako zmysel v rámci tých medziľudských vzťahov, aby to bola fajn atmosféra v tej práci. No. Zuzano, moje poslední otázka je poměrně jednoduchá. Proč by posluchači a Tak, znova prosím. Zuzano, moje poslední otázka je poměrně jednoduchá. Proč by naši uživatelé a diváci tohoto rozhovoru měli uvažovat o tom, že se zúčastní vašeho kurzu? Tak u mňa je vždy veselo. Myslím, že každý sa nejak rád zabaví, ale myslím, že si odnesú veľa informácií sami o sebe. Že to naozaj nebudú len tie všeobecné informácie, ale práve preto, že ja vnímam to seba poznanie ako to najdôležitejšie, tak samozrejme, kto má odvahu sa trošku pohrabkať sám v sebe a odniesť si nejaký návod sám na seba, tak určite má zmysel, aby sa zúčastnil mojich školení. Děkuji vám za rozhovor a přeji vám mnoho inspirativních klientů a nových projektů. Ďakujem veľmi pekne. A vám, posluchačům a divákům podcastu HR News, děkuji za pozornost. Naschledanou.